Extra spolok triezvych kežmarok. Počujete to prvýkrát? Dnes si povieme niečo o tom so zakladateľom Ladislavom Fajksom. Ak sa povie pre neznámeho človeka spolok extra triezvych, čo to znamená? Čo si má pred tým pojmom predstaviť? Alebo čo to je za spolok? No, spolok extra triezvych je občianske združenie, ktoré vzniklo na pomoc abstinujúcim, ktorí sa rozhodli niečo pre seba alebo pre svojich blízkych urobiť. No a to extra triezvych, to je skôr taká recesia, lebo sme hovorili, že ten, kto nepije deň, dva, je triezvy. Ale komu sa to v hlave prevráti tak, aby abstinoval, tak už je extra triezvy. Čiže koľko rokov ten spolok už funguje? No, spolok funguje 22 rokov ako občianske združenie. Predtým sme sa stretávali ešte rok predtým a vznikol... Kto ho založil? Vlastne áno, z takých dvoch klubov. Dvaja abstinujúci z Ružomberka, vojaci, odličení v liečebni tam, chodili na klub do Ružomberka, ja som chodil na klub do Ľubovnej. Navzájom sme sa o sebe dozvedeli, stretli a založili náš spolok. Odtedy fungujeme a to aj vďaka takým dvom zásadným veciam. Prvá bola, že našli sme pochopenie u vedenia mesta, kde nám poskytli priestory na stretávanie a zároveň aj sídlo nášho združenia. A druhá vec bola, keď k nám do Kežmarku prišiel pán doktor Kočiš, psychiater, a on prejavil záujem s nami spolupracovať. Takže mali sme odborného terapeuta, ktorý fungoval viac ako 10 rokov, až kým sa neodsťahoval do Košíc. A vtedy náš klub bol skutočne veľkým klubom. My sa tam stretávali niekedy aj 30-40 ľudí. Ja chodím aktívne do toho klubu, keď mi čas dovolí, nehovorím, že som tam stále, nie som pravidelný, ale veľmi rád, pretože je to vlastne súčasť môjho regiónu, Kežmarok. Tam som aj študoval a tak ďalej. Mám veľmi blízky vzťah k tomu a ešte kvôli jednej situácii, pretože presne keď som ja sa nachádzal v liečebni, tak vy ste boli prezentovať svoj ten spolok. Ja som ešte o vás vtedy ani nevedel, alebo čo, čiže má to pre mňa dosť takú pridanú hodnotu. Tí ľudia, ktorí tam chodia, keď tam chodím aj ja, dajme tomu a tak ďalej, podľa teba, za čím, alebo kvôli čomu hlavne tam chodia a kvôli čomu by mali tam chodiť? Tak to som to rozdelil na dve časti, tú otázku. Každý, kto sa rozhodne niečo so závislosťou urobiť, tak pokiaľ chce a cestu hľada, tak si nás nájde. Či už cez svojich blízkych, cez priateľov, známych, predtým aj cez pána doktora, ktorý nám posielal svojich pacientov a my sme mu posielali našich záujemcov. No a my tam vieme u toho človeka, ktorý príde žiadať pomoc, nájsť cestu, ako mu pomôcť. Buď cez liečebňu, kde ho odporúčame na pána doktora a on si už tú cestu potom s ním vytvorí. Alebo ako niektorí, ktorí k nám prišli a rozhodli sa po návšteve našho klubu postupne abstinovať a abstinujú bez liečenia, niektorí úspešne už viac ako 10 rokov. Čiže môže tam prísť aj človek, ktorý ešte nie je rozhodnutý. To znamená, že ešte uvažuje o tom, že by rád odsekol ten alkohol alebo nejakú látku, na ktorej je závislý, alebo nelátku a jednoducho príde sa nejakým spôsobom poradiť. Pretože, ako sa hovorí, ten človek, ktorý sa rozhodne pre abstinenciu, zároveň stráca minimálne polovicu tých priateľov, hej, z Mokrej štvrte hlavne, a musí si zrejme vytvoriť novú skupinu ľudí a vlastne tu je jedna z príležitostí, kedy ten svoj voľný čas vie venovať samému sebe a vie sa nejakým spôsobom stabilizovať na základe týchto stretnutí a možno aj, ako som častokrát videl u vás, keď som bol na
takej chate, hej, myslím v zime, že je to v podstate ako jedna veľká rodina, je to jeden celok a tie priateľstvá sú veľmi silné. Hej, čiže... No, nás väčšinou teraz nájdú cez informáciu o kluboch abstinujúcich na Slovensku. Ste klasický A-klub? My sme klasický A-klub, abstinentský klub na závislosti od alkoholu. A dozvedia sa o nás buď priamo v liečebni, alebo cez svojich blízkych, známych, rodinu a prídu k nám niekedy s malou dušičkou a chcú sa napríklad predtým porozprávať, oslovia. Ja mám telefón verejne prístupný na internete, čiže vedia ma nájsť. Dohodneme stretnutie niekedy predtým. Tí, čo boli na liečení, tak už sú v tom podkutí, nemajú s tým problém, ale tí, ktorí začínajú, tým treba trošku dodať sebavedomia a postupne ich na to pripraviť. Každý, kto príde k nám na klub, najskôr sa predstavíme my, aby vedel, kto sme, aké máme svoje životné príbehy a jemu necháme na vlastné rozhodnutie, či chce alebo nechce o sebe rozprávať. Máme skúsenosti, že po tom našom vyrozprávaní príbehov, u niektorých skutočne veľmi emotívnych a osobných, ten človek, ktorý k nám prišiel, sa sám rozhodne o sebe rozprávať a hlavne niektoré veci, ktoré vie, že my pochopíme, pretože sme rovnako ako on na tej jednej lodi. Na jednej lodi. A druhá vec, že presvedčíme ho, že to naše stretnutie je len o nás a že veci, ktoré sa na klube hovoria, sa nikde nepovedia. To som sa dočítal aj v zásadách. Donesol si pravidla dialogu, ale aj zásady stretnutí a tu ma zaujalo vlastne, že vo vzťahu k verejnosti zachovávaj mlčanlivosť o osobných problémoch zúčastnených. Hej, čiže ten človek má zaručené to, že to vlastne, čo sa hovorí, to ostane tam, alebo ako to vlastne, jak mu to vlastne zaručíte, že to nikde sa vonku nedostane? Hej, no, je to jedna z tých podstatných zásad, okrem toho, že musí byť triezvy. Je ich tých zásad viac, myslím, že 6. Ale my tým svojím prístupom, tou osobnou spoveďou toho príbehu, dokážeme toho človeka tak osloviť, že on sám pochopí, že my sa nehráme na pravdu, ale my ju žijeme. Nemá cenu nič skrývať. Vysvetlím mu, že klamať môže, ale najviac klame seba, len pretože nás, aj keď oklame, nič mu to nedá. A keď mám spätnú väzbu, že dve ženy, ktoré boli u nás na klube a takto sa predstavili, potom po skončení stretnutia si ma ešte vyhľadali a mi hovoria, že vieš, toto, čo som tu hovorila, som tak ani pánu farárovi pri spovedi nepovedala. Čiže to je v spätnej väzbe úžasná vec, že akú dôveru tí ľudia majú v to naše stretnutie. Na našich stretnutiach na klube sme si všetci rovní, či starí, či mladí, či vysokoškoláci, tam či obyčajní robotníci. Je nejaký rozdiel, keď príde nováčik, že abstinujem rok a tí 24? Nie, u každého je to rovnako, lebo my si vážime každého, kto príde. Na klube sa oslovujeme krstným menom a týkáme si. Toto platí na klube, lebo neviem si predstaviť, a ako by to bolo, keby ja neviem, v nejakom veľkom nákupnom reťazci by ma oslovila nejaká mladá dievčinka, že ahoj Láco, jak sa máš? Tak musela by vysvetľovať, že odkiaľ má so mňou taký osobný vzťah, že si týka so mňou a oslovuje ma krstným menom. Ja by som chcel tiež vysvetľovať. Čiže tamto je prirodzené, že vonku na verejnosti si fungujeme ako známi ľudia, ale na klube sa oslovujeme krstným menom. Ono to aj zbližuje. Čiže je v tom rozdiel?
na klube ste takí ako keby inak vystupujete, vlastne týkate si. Áno. A môže byť tak, že keď sa stretnete na verejnosti, ako si spomínal, nejaký obchodný dom, tak si vykáte a držíte také dekorum. No samozrejme, aj lebo tamto treba vzhľadom na to okolie zachovať, aby sme nebudili pozornosť. No, čo by povedali, že tykáš si s takou mladou kočkou, čo s ňou máš? No. Ale ešte jedna vec, na tom klube sme si blízki aj preto, že keď sa niekto rozhodne k nám chodiť, tak si donesie svoj hrnček. Ten hrnček dáme do skrinky, no a keď už niekde máš v skrinke svoj hrnček, tak už si doma. Hej, to je taký pocit. My fungujeme tak, že neplatíme členské, nepíšeme prihlášky, neskladáme sa na žiadne nejaké príspevky. Keď chýba káva, tak to už ešte sa nám nestalo, ale každý, kto pozrie, sa opýta, môžem doniesť? Aby sa nestalo, že donesú 5. Tak, no a pokiaľ sa robia spoločné akcie, ako si bol na tom guláši, tak si každý zaplatí ten príspevok a fungujeme. Čiže nepotrebujeme tieto veci riešiť pre našu činnosť. Ale uvedomil som si, že ten klub takto môže fungovať, ale on funguje tak viac menej dovnútra, aby sme dokázali osloviť aj verejnosť a spropagovať abstenciu. Je treba už v dnešnej dobe trošku ináč rozmýšľať a ináč sa správať. Mať, ja neviem, svoju webovú stránku, fungovať trošku širšie. Mesto vám dáva nejakú možnosť prezentácie? Pokiaľ by sme chceli, tak dá sa. Priestory vám dáva. Priestory nám dáva, takže v tom nie je problém. Ale už sme podnikli určite kroky, aby sme sa ako hnutie abstinentské zviditeľnili trochu viac. No a verím, že sa nám to aj podarí. Čiže to, že odkryje človek ten svoj vlastný príbeh, hoci je aj drastický a nie je niekedy príjemné ho počúvať, tak vlastne to naštartuje toho nového člena komunity k tomu, že vlastne nemá sa čoho bať a to asi najviac pomáha. Áno, toho úplne presvedčí a je to spontánne. Máme z toho na skoro každom stretnutí takéto príklady. Spomínal som tú chatu. No. Tam ma zaujala jedna vec, že tam neboli iba členovia toho klubu, ale boli ich aj rodinní príslušníci. Čiže a všimol som si, že sa dôverne poznáte, dôverne sa oslovujete a jednoducho mal som pocit, ako keby ste sa poznali a boli jeden celok. Aj keď oni na tie stretávania nechodia. Čiže je to dôležité takto sa stretávať aj. Prečo je dôležité sa stretávať vlastne s tými rodinnými príslušníkmi? No, veľakrát sa stane, že keď začína abstinujúcich k nám chodiť, tak príde aj so svojím partnerom. S manželkou, prípadne s manželom. Aj keď menej často, ale s manželkou je to častejšie. A keď sme sa pýtali, že prečo, tak taká prozaická vec, že aby neušiel spred dverí. Ale ono je to aj trošku hlbšie, že takto sa vlastne navzájom viac spoznáme a tým, že sa odhalia tie naše vnútorné problémy, majú z čoho čerpať aj oni a to nás veľmi zbližuje. Pretože tie osudy sú síce skoro rovnaké, ale sú iné a každý si v tom nájde niečo, čo ho viac posunie dopredu. A je to, keď použijem slovo kontrola, je to taký trošku spôsob nejakej takej samokontroly, alebo že všetko je v poriadku, lebo vždycky tá rodina je odrazom toho duševného rozpoloženia toho človeka. Alebo keď zápasí s tým, že ešte je čerstvý abstinent, hej? Áno, po určitom čase tie manželky prestali chodiť a má to aj tento pohľad, že už mu viac dôverovali a na tých stretnutiach to je viac menej o zábave a o nejakom vzájomnom rozhovore. Tam si ženy rozprávajú aj svoje zaujímavosti z kuchyne a zo všetkého možného. Čiže nájdu si spoločnú tému a aj keď tá nosná téma je tá závislosť,
a pochvália sa, že ako sa z toho dostali, čo už teraz ten otecko dokáže aj s tými deťmi ináč robiť, ako robil predtým. Čiže také vzájomné skúsenosti sa odovzdávajú. Ja som zažil jednu takú debatu a tiež som bol milo prekvapený, keď sa rozoberal jedného z účastníkov nejaká vzťahová situácia. A tak toľko množstvo, spektrum tých rád, hej, úplne z iného súdka, to je vzťahový problém, hej, toľko tej spätnej väzby, že ten človek má možnosť načerpať, alebo usmerniť ho, akým spôsobom má ten svoj problém riešiť, aj iného charakteru, ako je závislosť. Áno, je to tak, že my nie sme lekári, my neliečíme. My ako kamaráti pomáhame v doliečovaní a ono je to o tom, že každý ten závislý sa musí sám rozhodnúť, ako chce abstinovať a my mu v tom vieme poradiť tak, že mu poskytneme ten náš príbeh. A tie príbehy sú podobné, čiže on si určite nájde v tom niečo, čo ho spája s nami a hľada si svoju cestu. Dobre, povedal si náš príbeh. Čiže tu sa dostávame k tomu, že akým spôsobom si sa vlastne ty stal tým členom a neskôr vlastne ako predsedom toho spolku. Vieš odkryť aj osobný príbeh, ako to bolo u teba? Pretože ja viem, že ty si na liečení nebol. Ako to vlastne bolo? No, nebol som A na bol si dosť taká považovaná osoba v meste, hej? Mal si pozíciu, hej? Ktorého každý poznal. Čiže dobre, ale nechám teba rozprávať. Rozpovedz to, lebo to je zaujímavé. Ja som sa dostal k abstincii už dávno. Koľko rokov? Abstinujem 24 rokov. Mal som problémy s alkoholom, miešal sa mi do života, do rodiny, do zdravia i do zamestnania. Pokúšal som sa veľakrát s tým niečo urobiť. Cítil som, že u nás v doma funguje tá rodina len povedla seba. A naštartovala ma k tej abstincii mojej dospievajúca dcéra, ktorá chodila na gymnázium, mala kamarátky u nás doma a ja som prišiel k inom dánom a ona sa rozplakala a vykričala mi, že sa za mňa hanbí. Ja som si uvedomil, že vlastne takto ubližujem tým, ktorých mám najradšej. A tak to vlastne začalo, že som sa rozhodol, že s tým niečo už definitívne urobiť. Našli sme si kontakt na Centrum pre drogovú závislosť, myslím, to bolo na Hraničnej. Pani doktorka Cimbalová ma prijala. Porozprávala som mnou, lebo ja som chodil často na služobné cesty aj do Bratislavy, tak som si našiel. Jaké bolo tvoje civilné povolanie? Ja som robil vedúceho stavebného úradu a potom neskôr prednostu mestského úradu. Čiže ak si hovoril, poznali ma mnohí. A s tou pani doktorkou Cimbalovou sme sa porozprávali. Mne sa zdalo, že to je 20 minút a ono to bolo vyše hodiny a pol. A ona mi povedala, že aby som skúsil ja chodiť na klub. Našla mi klub v Ľubovni, že to je najbližšie, v Kežmarku klub nebol. A tak ja som vyskúšal, išiel som tam, chodil som tam zhruba rok a potom sme našli to stretnutie aj s tými kamarátmi z Ružomberka. Po dohode sme si zriadili klub v Kežmarku a ja som sa tam dostal ako jeden z troch zakladajúcich členov toho klubu. Oni na liečenie absolvovali, ja som bol bez liečenia. Ale kým som sa dostal k tomu postupnému, k tej abstinencii, tak nebolo to ako dnes, že človek klikne na internete a všetko nájde. Cez rôznu literatúru študoval som knihy, čítal som knihy. A tak pracne sa k tomu človek prebojoval, ale určite, keď človek cestu hľadá, ju nájde. No a potom neskôr som sa ubezpečil v tom, že oveľa jednoduchšie by mi bolo na to liečenie ísť, tam sa naučiť všetko a fungovať,
tak som o tom rozprával pri jednom stretnutí s pánom doktorom z Prednej Hory a on mi to vyvrátil a povedal, nie, pani doktorka zistila, že jak ste vy nastavení a posúdila, že vy už môžete abstinovať v tom doliečovaní. A nemýlila sa, som jej vďačný doteraz. Čiže vlastne jediná alebo jedna zo spätných väzieb dcéry, dieťaťa, znamenala taký prudký zásah do toho vnútra, že ten človek sa vschopil, prenastavil všetko a dokázal to bez liečenia. Lebo dneska, keď sa rozprávam s tými závislými, tak oni tento príbeh, dajme tomu podobný príbeh, lebo to je neviem aký pomer 1 z milióna možno, tak nechcú veľmi tomu uveriť. Hej? Poznám osobne podobne niekoľko takých príbehov, kedy ten človek sa zastavil sám, hej, že jednoducho nepotreboval tú liečbu, ale samozrejme potom už tú komunitu si vyhľadal, hej, v iných mestách. Ale je to veľmi, veľmi zriedkavé. Hej. Čiže ten človek musí mať takú, si myslím, takú úplne inú tú výbavu nastavenia v hlave, alebo toho rozhodnutia, ako obvykle majú ľudia. Hej. Čiže čo som tým chcel povedať? Chcel som tým povedať to, že vlastne napríklad abstinenčné príznaky. Určite si mal takéto záležitosti. Hej. Toto všetko riešiť doma bez nejakej odbornej lekárskej starostlivosti, to muselo byť veľmi, veľmi zaťažujúce. Ako som hovoril, ja som sa s tým trápil a nebolo to jednoduché. Ako dlho to trvalo, kým to tak, akože si povedal, že no, už cítim, že už som trošku zdatný. Ja potom po tej návšteve u pani doktorky v tom centre pre drogovú závislosť som bol rozhodnutý jednoznačne a každý náznak, že by som sa mal vrátiť na tú cestu s alkoholom, tam ma len povzbudil v tej abstinencii. Čiže ja som bol fakt, ako hovoril pán doktor na Prednej Hore, som bol dobre nastavený, že to doliečovanie mi fakt už cez tie kluby akože postačovalo. Sú u nás niektorí, ktorí v klube, ktorí tiež sa rozhodli abstinovať a funguje im to. Máme 7 aj 13 ročného takého abstinujúceho, čo nebol na liečení a tí hovoria, že im pomohla návšteva konkrétne nášho klubu a pokiaľ sa niekto rozhodne, musí to skúsiť a chcieť. A závisí od neho, či sa vráti a pôjde na liečenie, alebo skúsi abstinovať cez to doliečovanie. My aj v tých našich zásadách hovoríme, že každá cesta vedúca k abstinencii je individuálna pre každého a treba, aby si ju sám človek takto riadil. A spýtam sa ešte na takú otázku. Dobre, ste komunita skoro ako rodina a tak ďalej. Vždycky niekto pribudne, niekto sem tam nemôže a tak ďalej. Čo sa deje, ak sa zistí, že jeden z tých členov zrazu chýba a zistíme, že je v tom, proste prišla recidíva? Aké sú spôsoby toho potom riešenia medzi vami? Nečítal som to tu ani v pravidlách, ani nikde. Je nejaký spôsob, ako toho človeka zase nejak podchytiť? Ako sa to robí? No, u nás to funguje tak, že my berieme recidívu ako súčasť liečenia. Nie je to niečo, čo sa má vyhľadávať, ale keď sa stane, tak proste treba s tým žiť. Máme také v klube vytvorené také akože dvojičky, kde sú si dvaja tí členovia tak bližší a ktorí aj častejšie komunikujú aj v osobnom živote a cez nich sa vieme dostať k tomu človeku. Stalo sa nám, že prišli po recidíve a otvorili to svoje srdiečko, povedali, nevyhnali sme ich naopak. A musím povedať, že tá recidíva im kvázi pomohla v tej abstinencii, pretože nastúpili úplne inú cestu. Nikoho nemožno odsudzovať za niečo. Tá závislosť je choroba, treba ju takto brať a
pokiaľ sa dá a ten človek to chce prijať, tak mu pomôcť. Ja mám zase názor taký, sú krásne slova, že vlastne recidíva je súčasťou toho, hej, a je to, ako si povedal, že nevyhľadáva sa, není to veľmi dobrá správa, keď sa človek dozvie, pretože hlavne pre tých rodinných príslušníkov je to veľké sklamanie, by som povedal, lebo oni nevedia úplne do detailu, že vlastne, že čo tá choroba obsahuje, hej, alebo akým spôsobom je zákerná, ale je to potrebná skúsenosť pre toho človeka, aby získal tú potrebnú zdatnú silu alebo tú silu na to, aby to celé nejakým spôsobom rozbehol na novo. Hej. A potom už jednoducho nepoľavil a v tom museli ďalej kráčal. Hej. Čiže... Áno, v tomu treba pomôcť a keď taký človek sa vráti do klubu, tak žiadne výčitky, nič, čo by ho mohlo nejak ubíjať. Naopak, obyčajne povieme, že to muselo stať úžasnú odvahu prekročiť prach vtedy, keď sa rozhodol k nám znova prísť. A tí ľudia, ako dokážu o tom rozprávať, svedčí to o tom, že bolo to zlyhanie, možno, že nejaké momentálne alebo nejaké náhodné. A nestalo sa nám, že by niekto povedal, že sa dlhšie pripravoval na recidívu, ale povie otvorene, ako sa to stalo. Prišiel, našiel v chladničke otvorenú fľašu, ktorú tam mala, ja neviem, matka alebo neviem, sestra pre robotníkov. Napil sa a už to začalo. Čiže takáto priama otvorená reč od toho človeka, tá aj nám ukáže, že ako to človek myslí. Že musí byť stále ten človek v strehu. A ešte také situácie, aspoň z mojej skúsenosti, keď pomáham, adresná pomoc aj tým závislým, ktorú robím, tak vlastne vždycky sa deje v také zvláštne dni, Vianoce, ja neviem, nejaké sviatky. Vtedy, keď je taká emócia trošku uvoľnenejšia, vtedy na tých ľudí ako keby to nejak častejšie prichádzalo. Máš aj ty takýto názor? Áno, je to určité rizikové obdobie, tieto sviatky, ale u nás v našom klube sa nestalo, že by niekto mal nejakú recidívu. Počas práve týchto sviatočných dní. Nikomu nevnúcujeme spôsob abstinencie, niekto má suchú domácnosť striktne, niekto je k tomu tolerantný, má tam alkohol pre hostí. Každý si vyberie svoju cestu a každý sa sám musí rozhodnúť, sám, slobodne. To je dosť častá téma v týchto diskusiách, že či tá suchá domácnosť áno, nie, ale teraz mám nejakú vzácnu návštevu, hej, vedia, že jednoducho dobre povie ten človek, že som abstinent, tak aj s tým treba podľa mňa vedieť nejakým spôsobom naložiť a aj o tom sa radíte na tých stretnutiach. Áno, aj o tom sa otvorene hovorí a ten abstinenci si vyberie, že čo je pre neho najbližšie, ako sa zachovať. V mojom prípade, keď máme na sviatky návštevu, že prídu deti, tak nič im nebráni a ja to absolútne tolerujem, keď si otvoria vínko a porozprávajú sa večer pri ňom s rodinou. Proste mne to nič nerobí a myslím si, že ani by nebolo dobre ich v tom obmedzovať, pretože funguje to dobre tak, ako to je a ja som sa slobodne rozhodol, že to budem takto tolerovať. Oni si už možno zvykli, hej, lebo stále hovorím, že vtedy je dobre, keď je tá abstinencia samozrejmosťou. Hej? Keď nie je to niečo výnimočné, ale že je to samozrejme, si hovoril 24 rokov, tak oni možno už aj zabudli na to, že niečo také bolo. Není to tak? Jedine ty to vnímaš, že to je tam prítomné niekde vo vzduchu, hej? Určite už to otúpelo v nich, ale spomenul som si ako dcera, ktorá mi povedala, že sa za mňa hanbí, tak keď potom promovala, tak na tej promočnej hostine mala taký pekný príhovor a tam sa vyznala, že kým predtým sa za mňa hanbila. Čiže vtedy bola na gymnáziu? Na gymnáziu a potom po skončení asi 7 rokov, hej. Tak
tam verejne priznala, že kým sa vtedy hanbila, tak dnes je na mňa hrdá. A to ti s tým mojim srdiečkom trošku zalomcovalo, lebo nebolo to ľahké, aby aj tie deti dokázali už vstrebať to, že abstinujem. Že sa nemusia už o mňa báť, aj keď možno, že my, čo abstinujeme, sa o seba niekedy viac bojíme ako tí naši blízki, lebo nikdy nehovor nikdy a mám skúsenosti z nášho klubu, nie priamo u nás, ale keď pán doktor po 17 rokoch zrecidivoval a nikto by to nepovedal, takže vtedy zimomrávky ti prejdú po tele, lebo nikdy nemôžeš za nikoho ani ručiť, takže možno, že tie obavy sú skôr v nás, abstinujúcich, ako u tých našich blízkych. Čiže z toho vyplýva, že je dobre dávať ako rodinný príslušník tomu svojmu blízkemu, ktorého sa dotkla tá závislosť, najavo občas, aj takto, hej, pred rodinou, že sme na teba pyšní, alebo nejak tak. Je to dobre to takto v dobrom pripomenúť? No, vtedy ma to prekvapilo, lebo som o tom nevedel, ale čo som si uvedomil, že až po 7 rokoch verejne dokázala priznať to, že už sa s tým akože vysporiadala. Keď som si niektoré veci potom zisťoval, tak tí blízky, že čím je človek bližší s tým abstinujúcim, tak tým dlhšie trvá kvázi tá spoluzávislosť alebo tá obava, že môže sa niečo stať. No, ale je to krásne, fungujeme teraz celkom harmonicky a to, čo som niekedy možno nedal všetko deťom, tak sa snažíme teraz s rodinou dávať vnúčatám. No a to, že som začal abstinovať, keď som mal 48 rokov, som si spočiatku trošku vyčítal, že prečo tak neskoro. Ale myslím si, že správne rozhodnutia sa môžu robiť v každom veku. V akomkoľvek veku. Tak. Dnešným môjim hosťom bol Ladislav Fajks.